Guten Abend, everyone. Zase cvičba? Že chrbát? Nedelný chrbát s nedelným výverom. Bol som u babiny a babina mi urobila normálne, že kurácie mäsko s rýžou a kvašáky. Ty kokot. Prečo také to má? On mi vedúci ukradnú do pasok a tak ho dostane do riči dneska večer. To je jedno. Amatérská cvičba zase. Môže ísť vedúci, že 120 kg na rollsy. On tak spíče? Na raňajky? Vyjadrenie k tomu, čo? Slabý kus. Áno, ja za 75 kg, hej? Len tak. Čo, rollsy nerobím ani pomaly, ale však nevadí. A vedúcko tu ide takto, že? Takto veci, že? Toto, čo teraz urobím, ostane iba na video. Budeme mať spolu dieťa. Skin makes me cry. You float like a feather in a beautiful world. I wish I was special. You're so fucking special. But I'm a creep. I'm a widow. Take you away with me. Once and for all time we'll see us realign. Diamonds rain across the sky. Shower me into the same round. Calculate our embrace. Hold on. Right away out of space with me. Once and for all time we'll see us realign. Diamonds rain across the sky. Shower me into the same round. Vedúcko sme, že na konci tréningu a môže smrdiť ako kokot. Takže on je real, že face spotený, že extrémne. Fú. To akože keď jeho vidíte v gyme, choďte očúkať. No to je zo srandy, že smelling salt. Chcete do seba dostať taký, že očúkať. Ale ináč by som si dal sex.
smrdí ma docela. I will not accept love I do not deserve. We are sacred. Ale vedú sa, akú bagetku má? No sme, že Kaufland, že takto vec. Vedúcko tu má, že takto vec. A teraz sa neviem, že rozhodnúť, že ktoré, hej. Ujo, poradíte mi? No, ktorú si teraz dám? Ententíky, 3 špendlíky, vyletel tren z elektriky, tuto. No ešte s tým pohyb, si stole, ešte s ním pohyb. Dobrú chuť. Že bolo do zastávky zase. A mohol sa tu vedúci, že dostať na zem. Mohol sa tu dostať na zem, ty retard. Pozri, ak to mám jebať. To je ďalšia sopka, ty kokot. Už to nejdem editovať. No nič. Dal som si bagetku, dobrá bola. A doma si dám ešte shake. No, už som doma. Som rozbitý jak nejaká močka po dneskažom chrbáte. A idem asi zacvičiť brucho. Som začal po novom. Uvidíme, čo to dá, čo to nedá. A každopádne by som zhodnotil dneskažú cvičbu tak, že sme nedávali ani pumpu, lebo už sme išli večer. A nechcel som do seba dávať kofeín, lebo by som ešte aj nespal už. Plus som bol dosť unavený, ale tak dali sme to nejak. A akože mal som na chrbáte dobrú pumpu, docela, podľa mňa. No, takže tak sa má víc. Už idem asi, že spať, lebo som strašne unavený. Robím si srandu, idem ešte pozerať film. No, dobre, to je na vec. A ukončil by som to video takým veľmi zaujímavým spôsobom. Môžem to mať takýto ibak. No nič. Dobrú noc.